rýchlosti okolo značenia, ale ja sa zase vrátim do minulosti. Už tu bolo aj nejaké viaceré otázky, že prečo práve tu bol ten prvý chodník, prečo to nebolo niekde inde, treba v Tatrách alebo kde, tak skúsim to trošku dať do takej chronológie, že prečo je to práve tu. Slovensko, alebo teda územie Slovenska, bolo medzi prvými v Európe a tým pádom vlastne aj vo svete, kde vznikla organizovaná turistika. Bol to Uhorský karpatský spolok, ktorý bol založený s tým, že jednak to treba pripomenúť, že zo začiatku striktne trvali na tom, že to bolo na občianskom princípe založené, že to bol demokratický spôsob riadenia toho spolku a tým pádom vlastne združili sa tam významní ľudia, aj majitelia rôznych tatranských dolín a významní aj politici a vedci, ktorí sa zaslúžili o to, že tento región tatranský, to vlastne aj v stanovách Uhorský karpatský spolok mal, že vlastne sa má zameriavať hlavne na stred karpatského oblúka a oni to aj pochopili skôr tak, že by to malo byť hlavne Vysoké Tatry a blízke okolie, ale bolo to v 1873 roku, v auguste, kedy to vlastne založili tento spolok. S tým teda, že postupne sa potom samozrejme tie aktivity rozšírili aj ďalej. Bol to teda spolok, ktorý mal celouhorskú platnosť a čo je teda bolo zaujímavé v tej dobe, že už predtým v 1860 rokoch na začiatku v tomto regióne okolo Banskej Šťavnice založili spolok, ktorý bol takisto veľmi významný z hľadiska organizácie a bohužiaľ bol to tzv. Sitňanský klub, ktorý tu pôsobil dlhé roky a bohužiaľ za to sme teda, alebo pokladáme za vznik organizovanej turistiky na Slovensku ten dátum 1873, keď vznikol Uhorský karpatský spolok, lebo tento sitňanský klub bohužiaľ nebol oficiálne úradne zaregistrovaný, ale samozrejme veľmi dobre tu fungoval, dokonca sa pokúsil potom aj o takéto značenie terénu s tým, že oni vlastne do tejto lokality, ktorá bola pôvodne teda banského zamerania, s tým, že tu bola štvoľňa Gedeon, ktorú využívali samozrejme na ťažbu a na banské účely. Keď tá žila vlastne, ktorá tu bola v blízkosti, pomaly už nebola rentabilná z hľadiska ťažby, tak tu vlastne tá štvoľňa zanikla a s tým, že tí turisti si zvykli sem chodiť a objekt, ktorý tu bol taký kvázi sklad alebo taká hospodárska skôr budova k tej štvoľni, tu zostal a oni, títo turisti z sitňanského klubu to už využívali ako aj takú útulňu. Potom Kráľovská banská spoločnosť. Áno, tá Kráľovská banská spoločnosť potom odovzdala neskôr, ale to nebolo už pre sitňanský klub, ale potom už aj následníkov. To bolo vlastne veľmi cenné, že v tejto lokalite to nezostalo len pri tej silnej jednej generácii. Vždycky tu mali nejakých také vodcovské osobnosti, ktoré tie svoje skúsenosti a hlavne ten entuziazmus pre turistiku odovzdávali tým ďalším. Z tej prvej sitňanskej ešte generácie v tých 60. rokoch 19. storočia bol to Tirc starší, ktorý mal syna, ktorý potom pokračoval v tom Uhorskom karpatskom spolku, bol tam dokonca aj podpredseda. No a ten vlastne si zmyslel, ešte aby som teda dopovedal, čo sa týka sitňanského klubu, že oni nie si len, že sa zaslúžili o tento prvý chodník, ktorý vyznačili, ale aj mali jednu takú súkromnú chatu pri Rozgrunde, ktorú navštevovali a tam si robili nejaké podujatia. Ale dokonca som sa dozvedel aj z ročenky Uhorského karpatského spolku. Tento spolok vydával každý rok dlhé 10 ročia svoje veľmi cenné, aj po tej vedeckej stránke, aj politickej, aj teda organizačnej
tieto ročenky a v jednej som sa dočítal, že už v tom čase oni využívali, postavili si takú útulňu, o ktorom ani tu Štiavničania mnohí nevedia. Alebo neviem, som sa aspoň nespojil s niekým, kto by o tom niečo vedel povedať, ale tam bolo uvedené, že Schöntalhütte fungovala niekde blízko, čo ten Schöntal, to by mohlo byť že nejaké pekné údolie smerom z Hodruše a tam by vlastne malo byť akože prvé miesto, kde bol nejaká útulňa bola už funkčná. No a čo sa týka potom samotnej tejto útulne, tak tá vlastne bola užívaná až ten vlastne spolok zanikol niekedy okolo 80. rokov, keď skoro 20 rokov fungoval postupne, potom slabol na intenzite, ale potom už to prevzali zase títo mladší, ktorí sa už stali vlastne členmi, ale už aj tí starí boli niektorí členmi toho Uhorského karpatského spolku a vytvorili tú sekciu, do ktorej prešla väčšina aj z tých starých členov z toho sitňanského klubu. Takže bola to potom sitňanská sekcia Uhorského karpatského spolku. No a vždycky v tej generácii boli, ako som spomenul, také osobnosti, ktoré potom niečo aj pre tú turistiku zanechali a nebol to len tento chodník, boli tu aj ďalšie už potom, ktoré nasledovali a postupne prešla tá sekcia Uhorského karpatského spolku. Viete, že tam nastali potom určité nezhody v rámci toho celého ústredia a aj Téry, ktorý tu pôsobil ako lekár, tak ten vlastne bol dušou zase toho ďalšieho obdobia, keď sa odštiepil z Uhorského karpatského spolku táto sitňanská sekcia a bola medzi prvými, čo odišli. Tam boli nezhody jednak organizačné a potom už aj trošku tie národnostné problémy tam vznikali. Neviem, či viete o tom, že hovorí sa, že samozrejme Uhorský karpatský spolok založili spišskí Nemci a Maďari, ktorí tam boli doma dlhé storočia, ale málo kto vie, že, a píše o tom aj Bohuš starší, že vlastne medzi nimi bolo aj kopu Slovákov. Boli niektoré sekcie, napríklad Liptovská, alebo kde bol dosť veľký počet zastúpený bol Slovákov. Takže nebolo to tak, že bolo to mimo Slovákov a dosť ako masošky sme sa, čo sa týka histórie, k tomu stávali, že sme sa hlavne v tých minulých obdobiach od toho ako dištancovali, že však to by neboli Slováci, to prečo by sme mali dávať ten začiatok organizovanej turistiky niekde až tak dozadu. Takže, no a potom, aby som sa vrátil k tomu, čo som začal, vlastne v rámci toho už maďarského turistického spolku, ktorý sa viac menej odštiepil a fungoval už so sídlom v Budapešti, tak tam zase tento doktor Téry, ktorý tu bol ako služobne, tak ten si zase vytvoril okolo seba dobrý okruh ľudí, ktorí teda nielen v tomto okolí pôsobili a on bol vlastne aj takým osobným lekárom, neoficiálnym, lebo on oficiálny lekár bol banský, že mal na starosti týchto baníkov a ostatných zamestnancov baní, ale tento Téry aj veľmi dobre propagoval tú turistiku a aj sa zaslúžil o to, že vlastne Filagória, ktorá je na Sitne, tá dokonca potom prešla darom na tento maďarský turistický spolok, ktorý mal tu na tú sekciu. Takže tá história je bohatá, vždycky toto fungovalo a som rád, že aj v súčasnej dobe miestni turisti sú naďalej aktívni a že túto vlastne pochodeň ďalej nesú a budeme sa tešiť, keď toto vlastne prostredie, ktoré je naozaj turistické, zostane aj do budúcna významné, tak ako to bolo, bohužiaľ, už to nie je tak po tej hospodárskej stránke a aj vedeckej, lebo tu sú významné inštitúcie Banskej Štiavnici, ktoré nám robili dobrú slávu po svete a ešte aj robia v tých vedeckých kruhoch, ale aby sme teda nezabudali na to, že
nie len tieto odvetvia, ale aj že turistika má svoju históriu a že je to taký fenomén, ktorý si zaslúži, aby sa aj po tejto stránke histórie sa tomu venovala patričná pozornosť. Takže ďakujem vám za pozornosť. Ešte by som zabudol na nejaký dotaz, ktorý bol, že kde presne bola tá útulňa, kde presne bol chod do tej štvolne. Bohužiaľ, keď sa to stalo nebezpečným, že ľudia tam chodili a boli tam už aj nejaké úrazy, tak sa rozhodli, že to zahrnú a už sú tu ešte viditeľné niektoré tie otvory, ale už samotné tá plocha, kde bola aj tá útulňa a hlavne tie základy, tie už sa pri tom zničili, takže už vieme sa len domnievať, že tu bolo to niekde na blízku, ale až tak nás to zase nemusí trápiť, lebo vieme, že bolo to v týchto miestach a budeme radi, keď sa to aj troška oživí, tie spomienky, že tu ľudia budú chodiť a je to pekná trasa aj čo sa týka bežkárskych terénov, takže myslím, že to bude sa do budúcna trošku využívať. A neuvažuje sa aj naučnou tabulou, informačnou tabulou? Áno. Dokonca už máš aj hotový. Ja by som... Dámy a páni, nájdeme to, postavíme tam opäť prístrešok, budeme na tom pracovať.